určite nie, je to naša 5. prehra. Už sa musíme konečne prebrať a začať strieľať góly, pretože v posledných 5 zápasoch, čo sme prehrali, sme tuším strelili 3 či 4 góly, čo je strašne málo, keď chceme pomýšľať na víťazstvo. Čím to je, že to v tejto sezóne možno nejde tak, ako by ste si predstavovali? No, tak zatiaľ to nejde, momentálne sme v nejakej krči, z ktorej sa musíme len sami dostať. Ako dnes sme podali bojovný výkon, ale stále to nestačí, musíme ešte viacej zabrať. Janko Lipiansky spomínal, že Slován, aj keď je teda v oslabení, má káder natoľko skúsený a natoľko silný, že by takéto zápasy mali uhrávať v budúcnosti. No však samozrejme, ako v Poprade sme vybuchli, vrajím, že dnes už to bolo lepšie a je to proste len z nás. Momentálne nám nikto nepomôže, len my, čo sme na lade a musíme do toho dávať viac a viac sa tlačiť do brány a proste musíme bojovať a keď sa nám nedarí dať nejaký pekný gól, tak musíme dať nejaký šup, tak a to sa odrazí. Zažili ste už osobne niečo také, čo sa momentálne deje? Tak určite, nie v Slovane, ale v nejakom inom ústve určite. Zatiaľ sme prehrali 5 zápasov, momentálne tuším sme na 4. mieste a uvidíme, čo bude ďalej.